Hej! Máričko, drží! Mušketýři, vikingové, Slované, Indiáni, nefalšovaní Mongolové a mnoho dalších skupin, které věrně napodobovali způsob života a boje našich předků z různých koutů světa, se 5. a 6. května sešli v Amfíku Bukovina. Popovský areál ovládla živoucí historie. S nápadem zorganizovat v regionu ojedinělou akci přišel Milan Jurča. Chtěl bych přinést vlastně tady do našeho kraje trošku tu historickou kulturu, ukázat, že historie není jenom učebnice dějepisu, ale že je velice pestrá a zajímavá. Máme v podstatě soubory z celé republiky, takže máme skupiny z Hradce Králové, z Olomouce, ze Zlína. Příznivci dob minulých se tak seznámili s tím, jak se lidé kdysi bavili, připravovali k boji v 30leté válce nebo za dob vlády Římanů ve starověku. Je to rozdělené na celý den, tak, aby vlastně každou hodinu byla ukázka nějaké doby nebo nějakého vlastně způsobu boje. A jinak volně tady se ještě odehrávají souboje, nácviky nebo výroba tradičních věcí. Ukázku lidových řemesel doplňoval historický trh z výrobky z kovu, dřeva, kůže nebo skla. O příjemné zpestření se postarali sokolníci ze Sdružení ochrany fauny z Hluku, kteří do Amfíku přivezli nejen dravce, ale i malé lišky. Děti se bavili také střelbou z luku a jinými soutěžemi. Dospělí zase ocenili přednášky k historii, kterých by v příštím roce mělo přibýt. Od roku 2004 sa Deň matiek oslavuje aj pohybom. Už 9-krát v tomto roku usporiadala Únia materských centier podujatie Míľa pre mamu. Podstatou tejto aktivity, ktorá sa organizuje od roku 2004, je oslava Dňa matiek formou prejdenia trasy dĺžky symbolickej míle. Cieľom je poukázať na silu materstva, ktoré hýbe svetom, pričom za symboliku je zvolený pohyb kočíka. V sobotu 12. mája sa v Skalici toto podujatie uskutočnilo druhýkrát, opäť v areáli materskej školy Skalica, pracovisko Hviezdoslavova. Počasie mamičkám a ich deťom vôbec neprialo a tak sa organizátori rozhodli niektoré pripravené aktivity zrušiť a tvorivé dielničky presunuli do priestorov škôlky. Po registrácii mamičiek a ich detí nasledoval hromadný štart a pochod vopred určenou trasou. A keďže sa počasie umúdrilo, nikto z účastníkov pochodu nezmokol. Vybrali sa naň mamičky s kočiarikmi i bez nich, ale aj tatkovia a starí rodičia. V cieli každý dostal milú pozornosť a sladkosť. Nasledujúce chvíle mohli rodiny aj naďalej príjemne stráviť v areáli škôlky. Aj napriek nepriazni počasia sa akcia podarila a tí, čo prišli, sa dobre zabavili. Mladí chtějí v Hodoníně adrenalinové hřiště. Jeho vybudování už dlouho žádají členové studentského parlamentu a teď ho podpořilo i Fórum mladých, které se uskutečnilo v Kongresovém centru Hodonínských lázní. Fóra se zúčastnili studenti středních škol a žáci druhých stupňů škol základních. Na těchto školách přitom předem vytipovali 5 oblastí, o kterých se vedla diskuze. Což je problematika sportu, kultury, bezpečnosti ve městě, všechno, co se týká přírody, zeleně a 5. vzešel doprava a komunikace ve městě. Takže jejich školy sem vysílali konkrétní zástupce, kteří už věděli, ke kterým tématům budou diskutovat. Hodně si to v kultuře nějaké programy jako plesy nebo koncerty jiných skupin nebo lepších, aby děcka, mladí lidé nemuseli odjíždět do jiných okolních vesnic na diskotéky a podobně. Já tady mám problém s parkem, mně se zdá, že v Hodoníně je moc málo parků, takže bych tady vybudovala ještě nějaký hezký park bez feťáků a podobně, se sáčkama na psí exkrementy, aby to byl takový hezký park na relaxaci. To fórum pořádáme proto, abychom ty názory slyšeli a pracovali s nimi. Kdybychom s nimi nechtěli pracovat, tak vůbec tady toto setkání neorganizujeme. Takže děláme to i takto v květnu proto, aby už v rámci tvorby rozpočtu na rok 2013 se mohlo některé jejich náměty zapracovat. Ze všech problémů a nedostatků Hodonína se jako nejpalčivější či spíše nejžádanější ukázalo právě adrenalinové hřiště. Jeho vybudování je však během na dlouhou trať, a to hlavně kvůli finančním nákladům. Rychleji by snad město mohlo vyhovět dalším požadavkům mladých. Žádají víc festivalů v zoo či u řeky Moravy, propojení cyklostezek ve městě a vyřešení bezpečnosti na vlakovém nádraží.
Hokejová sezóna práve vrcholí majstrovstvami sveta vo Fínsku a Švédsku a v Skalici sa už začala príprava na nový súťažný ročník. Letnú prípravu vedú tréneri Peter Oremus a Svatopluk Kosík. Tak je nás 17 mústve. Nastala obmena generácií v Skalici, niektorým chalanom skončili zmluvy, išli do druhých klubov, ale ja si myslím, že tí chlapci, ktorí sú tam teraz, tí mladí, čiže tú príležitosť si tu treba, aby dostali a pevne verím, že sa ich chytia. V príprave je viacero mladších hráčov juniorov a dokonca sa tu objavili aj dorastenci. Je v tom prípade tréningový proces nejako upravený? Tí tréningy zostanú asi také, aké boli a si myslím, že sú to už dospelí ľudia, majú 18 rokov, čiže oni to zvládajú. Letná príprava je vždy o drine a kondícii, o sile a nekonečnom pote. Na čo sa budú zameriavať tréneri počas nasledujúcich týždňov? Tak ako každý rok určite, aby sa to telo dobre pripravilo, aby nás tí zranenia počas tej sezóny obchádzali. Je pravdepodobné, že sa v nadchádzajúcej sezóne predstavia aj niekoľkí mladí odchovanci klubu. Je tiež zrejmé, že sa budú hľadať aj vhodní hráči ako náhrada za tých, ktorým sa zmluva s klubom skončila. Snaha funkcionárov a trénerov HK36 Skalica bude určite čo najrýchlejšie sformovať zostavu, aby sa noví hráči zapojili už do letnej prípravy. Bouřlivé emoce vyvolalo kácení stromů v zámeckém parku ve Veselí nad Moravou. Někteří veselané proti němu dokonce sepsali petici. O nutnosti revitalizace zámeckého parku panuje shoda. Iniciátorky petice ale tvrdí, že zásah byl neadekvátní. Pod petici se podepsali více než 300 lidí a do budoucna by mělo být založeno také občanské sdružení. Vzniklo to proto, že ten park je pro nás taková trošku jako záležitost srdeční, protože tady je rovina, z jedné strany hor, na druhou stranu hor. A ten park byl jediné místo, které skýtalo třeba v létě stín, ticho, prostě takové jako velké, je to 20 hektarů a je to vlastně, bylo to takové velké místo jakože zeleně a trošku přírody. Starosta taktéž potvrdil, že pohled na vykácený park v něm vyvolal nemilé pocity, ale zároveň dodává, že nyní se začínají vysazovat nové stromy a keře. Vše navíc probíhá podle předem schváleného projektu. V rámci této první etapy má být provedeno vyhodnocení, jak ty práce probíhaly, jaké jsou z toho zkušenosti a má být nastíněno, jak by se mělo postupovat dál. A to je vlastně dokument, o kterém můžeme mluvit ve fázi, kdy budeme uvažovat o další revitalizaci. Průmyslové výrobky na místo obvyklých uměleckých děl zaplnily galerii Vladimíra Hrocha v Klubu kultury. Připomínají 60 let od chvíle, kdy byla v Uherském Hradišti založena pobočka národního podniku Aeropal Modřany, jehož nástupcem je holding Mesit. Shromažďování exponátů a příprava panelů z historie i současnosti trvala autorovi výstavy a bývalému řediteli jednoho z podniků holdingu Alojzi Šohajkovi déle než rok. Na výstavu tak mohl dát jen vzorek z několika stovek exponátů. Mesit jako tato formace 60 let velice silně poznamenala Hradiště a region. Čili snad není člověka, který by nevěděl o existenci. K prvnímu kroku v boji s hazardem se odhodlala Uherskobrodská radnice. Zastupitelé schválili vydání vyhlášky, která omezuje propagaci hazardu, loterií a sázkových her. Z těch provozoven v první řadě zmizí ty svítící jackpoty a nejrůznější blikající reklamy, které vlastně vybízejí k hraní hazardu. Ty herny nebudou tolik vidět v dnešní době, když člověk prochází kolem herny, která není označená zvenčí, tak ani nepozná, že tam takový podnik je. Takže věříme, že je to takový, bych řekl, první krůček ke zlepšení bezpečnosti a zlepšení sociální situace a také vzhledu města. Sociálně slabé, snadno ovlivnitelné nebo duševně nevyzrálé osoby, především děti a mladistvé, začne vedení města lépe chránit před důsledky plynoucími z účasti na některých sázkových hrách od 1. června. V uplynulém týdnu čekali na fotbalisty první FC Slovácko 2 závěrečné zápasy letošního ročníku první Gambrinus ligy. Ve středu přijel do Uherského Hradiště poslední celek tabulky Viktoria Žižkov, který byl už odsouzen k sestupu do 2. ligy. Pro Slovácko to bylo letošní poslední utkání na domácím hřišti, na které se přišlo podívat 6200 diváků. Slovácko gólem v 91. minutě vyhrálo poměrem 2-1. Své letošní prvoligové účinky
účtenkování následně ukončilo sobotní výhrou na hřišti v Příbrami, kdy domácím nedalo žádnou šanci a rozstřílelo je 4-0. Svým výkonem tak dokázalo, že se mu na hřišti soupeřů daří daleko víc než v domácím prostředí. Vítězství posunulo celek Slovácka v konečné tabulce na skvělé 7. místo, které znamená po 5. místu v sezóně 2003 až 2004 druhý největší úspěch tohoto celku v jeho historii. V júni minulého roka sa začala v Starej Turej rekonštruovať budova základnej umeleckej školy. Hlavným dôvodom rekonštrukcie tejto základnej umeleckej školy bola jej nezhľadná fasáda, ktorá naozaj už patila naše mesto. Pretože táto budova je veľmi stará, je historická, je krásna, zaslúžila si nový šat. Upravili sme priestory vo vnútri, čo sa týka podláh, čo sa týka elektrických rozvodov, vykurovania. No a novinkou je zriadenie učebne výpočtovej techniky. V súčasnosti totiž sa žiaci základnej umeleckej školy venujú aj počítačovej grafike, čo je nový odbor a my samozrejme nechceme byť pozadu a chceme, aby aj naše staroturianske deti boli v tejto oblasti vzdelané a zbehlé. Veľkou devízou je aj zrekonštruovanie starej plynovej kotolne v budove. Mesto Stará Túra získalo na projekt nenávratný finančný príspevok v rámci regionálneho operačného programu Infraštruktúra vzdelávania z Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Celá realizácia mala hodnotu 588 000 eur, z toho 5% vynaložilo mesto. Počas 2 májových sobôt lovili rybári na Kunovskej priehrade súťažne. 5. mája chytali ryby deti a 12. mája dospelí. Minulý týždeň na tých detských pretekoch sme mali účasť 64 pretekárov. Bolo tam zníženie o nejakých 10 pretekárov proti minulému roku. Boli preteky v susedných organizáciách v Šaštíne a v Holiči. Dospelí rybári lemovali obidva brehy Kunovskej priehrady. Máme účasť 148, je to na takom počte zhruba, jak sa nám to každý rok pohybuje. Troška sme mali obavy z počasia, lebo nás meteorológovia strašia už týždeň, ale zatiaľ vidíte, že počasie sa drží. 52 a 50. Ak si myslíte, že rybárčenie je iba mužská záľuba, nie je to úplne pravda. So synom chodím pravidelne na ryby. Sama nie. Aj vás to baví? Baví ma to. Pretekár si môže privlastniť jednu rybu v rozmedzi, tak jak máme stanovené 40 až 60 cm a môže chytať ďalej na pretekoch spôsobom, že ostatné ryby musí púšťať. Deti vylovili z Kunovskej priehrady 88 kaprov, najväčšieho 60 cm a takmer 5-kilového si odniesol Dominik Klačman. Dospelým sa darilo menej, keďže na jedného rybára priemerne vychádzala jedna ryba. Najväčší úlovok sa podaril Jozefovi Bučkovi, chytil 75 cm dlhého a 8 kg ťažkého kapra. Prezentačná výstava výtvarných prác klientov zariadení sociálnych služieb Senického a Skalického okresu je práve v týchto dňoch nainštalovaná v Senickom dome kultúry. Z môjho pohľadu sú to stále umelecké diela. A to nie je len vďaka samozrejme len klientom, ale aj tí, ktorí vedú tých klientov k tomu, aby to tak vyzeralo. Ostatní, keď vidia tie výrobky, tak zrazu musia pochopiť, že to nie je o tom, že niekto má handicap, ale niekto o tom, že ako ten svet vníma, že ho vníma srdcom. Terapeuti pre klientov pripravujú stále nové výtvarné techniky. Z odpadového papiera sme začali vyrábať darčekové tašky a z novinového papiera vlastne pliesť košíky a priniesli sme teda úplnú novinku, ručne vyrábané mydla. Oni veľmi radi skúšajú nové veci, je to pre nich veľmi zaujímavé a zábavné a to, čo je pre nich zábavné, to veľmi radi robia. Takže ja si myslím, že tieto veci, ktoré ich zaujali, tak budú teraz dlho robiť a uvidíte, že spravia naozaj krásne výrobky, krásne veci, ktoré budeme vystavovať a možno sa nám podarí ich časom aj predávať. O tom, že klienti domovov sociálnych služieb majú šikovné ruky, trpezlivosť či fantáziu, nie je pochýb. Každá jedna takáto výstava je pre nás veľkou inšpiráciou, veľmi sa tešíme na takéto akcie, pretože to je veľký zdroj inšpirácie. Všetky tieto krásne veci, robené s láskou a srdiečkom, si môžete pozrieť, ale i kúpiť až do piatku 18. mája. Výstava je nainštalovaná na prvom poschodí Domu kultúry v Senici.
Aj keď podmienky na uchovávanie tradícií a rozvoj folklóru nie sú nikdy ideálne, ba dokonca stále náročnejšie, našťastie sa v každej dobe nájde mnoho nadšencov, folkloristov, srdciarov, pre ktorých to uchovávanie nie je iba fráza. Sú to často ľudia, ktorí odovzdávajú svoje skúsenosti a poznatky mladej generácii, lebo len podchytením detí a mládeže je možné spomínané tradície uchovávať. Už niekoľko rokov sa usporadúva súťažná prehliadka detských ľudových hudieb, speváckych skupín a solistov, najskôr na miestnej, potom regionálnej i celoslovenskej úrovni. Tu sa v rámci zdravej súťaživosti môžu prezentovať rôzne folklórne štýly a zvyklosti. Súťažná prehliadka detského folklóru Trnavského kraja sa už niekoľko rokov koná v Skalickom dome kultúry. Tento raz sa tu zišli deti a mládež zo 7 okresov 10. mája. Podujatie odštartoval viceprimátor Skalice Ľudovít Barát. Na súťažnej prehliadke sa potom predstavili víťazi okresných kôl, detské ľudové hudby z Červeníka a Trnavy, citarový súbor z Veľkého Medera, spevácke skupiny zo Skalice, Trnavy, Šulekova, Šoporne, Dolného Štálu a Veľkého Medera, 17 solistov spevákov a 2 inštrumentalisti. Jedným z talentovaných spevákov, ktorý reprezentoval Skalicu, bol Mário Kopeček. Ako dlho už spievaš? Už od školky tak 7 rokov. Prečo práve ľudové piesne? To sú také pesničky, ktoré moc chlapcov v tvojom veku nebavia. Už spievam aj moderné, ale ľudové asi sa mi viacej hodia. No. Máš aj nejaký spevácky vzor? No, z týchto ľudových ani nie, ale z tých moderných mám rád skupinu Linkin Park. Vlastne aj z tých ľudových skupinu Čechomor. Len spievaš, či aj hráš na nejaký hudobný nástroj? Hrajem aj na elektrické klávesy. Najmenšou a najmladšou účastníčkou podujatia bola iba 5-ročná Dominika Bieliková, ktorá bez zaváhania zahrala najprv na husle a potom i na flautu. Na čo hráš radšej? Na flautu. Ja som obdivovala v škôlke tú flautu a keď nás bolo málo a išli deti domov, no tak som si zobrala tú flautu a hrala som na nej. A kto ťa učil? Mamina. Ty si tu dnes hrála a aj spievaš alebo tancuješ? Spievam, tancujem, aj hram. Aj ľudové, aj moderné. Aj keď Viktórii Bračíkovej chýbajú oba predné zuby, neprekážalo jej to a vyspievala si prvé miesto. Čakala si, že vyhráš dnes túto súťaž? No, tak trochu. Páčili sa ti tie pesničky, ktoré si dnes spievala? Áno. Ja mám ešte také na Slávika a tam je taká pesnička, že povedz zelený borovec, tá sa mi strašne páči, aj tenká som je tenočka. A chcela by si byť speváčkou niekedy? Áno, ja chcem byť speváčkou a maliarkou. A čo by si chcela spievať? Ľudové pesničky alebo nejaké iné? No také asi nejaké iné, ktoré sú také v rádiách. Porota sa rozhodla, že na celoštátny detský festival ľudovej hudby do Habovky postúpia z prvých miest detská ľudová hudba Muzička detského folklórneho súboru Drienka z Trnavy, detský citarový súbor Igricek z Veľkého Medzera, detská spevácka skupina Trnka z Trnavy, solistka speváčka Viktória Bračíková z Hornej Stredy a solistka speváčka Kristína Petro z Veľkého Medzera. Jediným medailovým miestom Skaličanov bola detská spevácka skupina detského folklórneho súboru Skaličánek. Ako dlho ste sa pripravovali na túto súťaž? Konkrétne na túto súťaž nemôžem to celkom špecifikovať, pretože my stále pracujeme a iba z toho vznikol tento program, ktorý sme sa dnes predstavili. My sa venujeme nášmu folklóru z Trnavského regiónu a všetky vlastne piesne sú z Trnavského regiónu a vieme, že na takýchto súťažiach by sme mali reprezentovať ten kraj, v ktorom žijeme a tie piesne, ktoré sú naše, ktoré spievali naše mamy, naše babky a tie my máme v repertoári a potom si vyberieme z toho tie, ktoré sa nám najviac páčia. Vy sama spievate? Áno, ja vediem ešte jeden súbor, veľký, dospelý, kde aj som jeho členkou a spievam aj s manželom. Je predseda poroty s úrovňou súťaže spokojný? Spokojný aj nespokojný. Spokojný som hlavne s úrovňou spevákov. Menej spokojný som s ľudovými hudbami, že tento región vlastne mal len
2 ľudové hudby a to je celý kraj. To je dosť málo na to. V kategórii instrumentalistov tam sme mali akurát huslistu, ale ani som neočakával, že z západného Slovenska prídu nejakí píšťalkári a fujaristi. Tá kategória sa vytvorila hlavne kvôli tomu strednému Slovensku, prípadne východnému Slovensku, kde sú tieto tradičné ľudové nástroje. Sa vyskytujú dosť často. No ale speváci boli na veľmi vysokej úrovni. Na pódiu Skalického domu kultúry znela slovenčina i maďarčina a z vyše 2-hodinového programu bolo zrejmé, že o udržiavanie ľudových tradícií na našom území sa báť nemusíme.